Dobrý deň, ideme hrať Skyblock, vidíte, čo je nová verzia. Dúfajme, že nám tu teraz tým pádom ako bude fungovať všetko. A to musím kúťa. A celá rodinka. Tu bereme semena. Nie, moje, chápete? Nie! Dobre. To je, keby sme skončili Skyblock, ja skade teraz to mám zohnať. To len keby som mal nejaký bowling. Nemám. Nič nemám, čo by mi trebalo v tejto chvíli. Sa musíme ponáhľať. Zatiaľ tu je pre nich bezpečno, ale ja hovorím zatiaľ. Takže tak. No. To kraftenie v 9.0 je také nepraktické. Úplne. Čo musíte si dávať pozor. Bo keď sa prekliknete, to úplne, že hrozné. Civolo, toto hrozne malo sme dostali. Né. No, ešte ďakujem sebe. Úplne hrozné som. Čo? Takto si skončíme sériu zo Skyblocku. No, dobre, takže toto asi fakt už je koniec série zo Skyblocku. Lebo, vidíte, toto už neviem, jak sprevozním to už nejak. Takže dovidenia, no. Dúfam, že bude. Pokúsim sa, ale nesľubujem.